ľudia, vítam vás pri novom videu na tomto YouTube kanále. Dnešné video bude o tom, že púšťam Penny na max tier. Prepáčte za môj hlas, mám proste angínu, nevládzem toľko rozprávať a tak. Ale dokopol som sa k novému videu, takže poďme to dať, aby som si mohol ísť a potom oddychnúť. Ja s tým stolom netymujem, hej, len proste on ma nezabíja. Čiže traje brawlery. Aha. Nice. Prvá hra, prvá výhra. To som very happy. Very happy. Že miesto toho by som si užil s kamarátnikom, aj keď teraz počasie na hovno. Ale tak no. Kamo. Ten Mortis je kamo proste. A ešte mi je úplný. Kamo. Poď, bul. Nice. Skoro všetko. Musíme ísť star powerku aj každé. Nie toto nemohol zaspať. Som kus proste potom tak na troška zaspal. A potom toto isté. Som si ľahol do kanóne. A proste som celú nespal. O 4. som sa na to všetko vykašľal. Už som nemohol vôbec. Dobral som mobil, išiel som stačil kúkať TikToky a tak. Kamo, čo? Kamo, Piper má 900 životov, ja... Kamo, ten Edgar už iba taký... Kamo, ten boss všetko zbral. Jasne. Kamo, vážne je to... Kamo... Bože... Bude. Jasné, všetko pobral, všetko. Haha. Yes. Ešte jeden. Díky.
To čo bolo? Nechcel som to hovoriť, ale asi už sa mi to nechce ísť ďalej robiť, kamo.